Ahojte, rozmohol sa nám tady takový nešvar. Niektorí tvrdia, že Američania nepristali s ľuďmi na mesiaci. Ako to vlastne bolo? Čo sa vtedy dialo? Ukážme si, prečo konšpiračné teórie nedávajú zmysel a aké všetky misie sa vtedy Američanom a Rusom podarili. Je rok 1957, Sputnik oblieta Zem, Luna 2 letí a vráža do mesiaca. Luna 3 okolo neho preletí. Gagarin a za ním Shepard letia na obežnú dráhu, do roku 1965 letajú obe mocnosti na orbitu ako na klavír. Sovieti už letia k Venuši, sonda Venera sa snaží prejsť atmosférou a dopadnúť na povrch. Luna 9 mäkko pristáva na mesiaci, po nej americký Surveyor 1. Na orbitu idú Luna 10, 11 a 12, Luna 13 znova mäkko pristáva. Americké misie Gemini 6 a 7 testujú manévrovanie na orbite, osmička úspešne zvládne vzájomné spojenie dvoch lodí. K Venuši letí ďalšia Venera, Američania testujú veľkú raketu Saturn 5. Na orbit putuje lunárny modul, kde testujú jeho manévrovanie. Ďalší test rakety Saturn 5. Apollo 7 oblieta Zem, osmička letí k mesiacu a 10 krát oblieta mesiac. Pri Apollo 9 je na orbite komplet zostava, lunárny modul sa spája a rozpája s veliteľským modulom. Potom Apollo 10 letí k mesiacu, odpája sa lunárny modul, približuje sa k povrchu, pripája sa naspäť a spolu sa vracia späť na Zem. Ďalšia misia Apollo 11 urobí to isté, ale okrem priblíženia sa lunárny modul aj dosadne na povrch. Venera 7 pristáva na Venuši. Lunochod pristáva na mesiaci. Luna 16 letí na mesiac, pristáva, vezme vzorky a vracia ich späť na Zem. Sovietský Mars 3, 4,5 tónová sonda letí pol roka k Marsu, odpája sa z nej pristávací modul a autonómne pristáva na Marse. Venera 8 pristáva na Venuši. Lunochod 2 pristáva na mesiaci. No tak počkať, veď jedna z týchto mnohých misií sa určite nestala. Veď počítač je horšie ako kalkulačka, to sa nedalo zvládnuť. Ale ako to tá Luna 13 4 roky predtým odnavigovala a ako sa Rusom podarilo pristať autonómne na Marse? Rusi mali navigačný počítač Globus. Američania mali navigačný počítač postavený na univerzite MIT. Mal taktovaciu frekvenciu 2 MHz, 2 KB rámky a 36 KB romky. Boli v ňom naprogramované vzorci orbitálnej mechaniky a pri takte 2 milióny operácií za sekundu ich vedel prepočítať zhruba 4 krát za sekundu. Viac tu alebo tu. Celkovo na programe Apollo pracovalo zhruba 400 000 ľudí a bolo vyčlenených takmer 5% amerického HDP. To je dnes zhruba 318 miliárd dolárov. To je ako keby všetci zamestnanci Slovenska a Česka pracovali na jednom spoločnom projekte. Pri tak veľkej snahe sa medziplanetárne lety darili obom mocnostiam. K samotnej misii Apollo 11. Raketa Saturn 5 otestovaná. Spájanie a rozpájanie lodi na orbite otestované. Let k mesiacu a jeho oblet otestované. Lunárny modul a jeho priblíženie k povrchu otestované. 11 už len pristála. A ak vám niekto tvrdí opak, opýtajte sa ho, ako funguje počítač a čo vie o astrofyzike či orbitálnej mechanike. Nenechajte sa nimi zneistiť. Ďakujem za sledovanie, like a share poteší. Čaute.